pánva, ako ste si všimli, takisto som sa ja prepracoval k tomu, že tú pánvu kontrolujem z každej strany. Lebo naozaj ten človek stojí, má to takto, láhne si, má to opačne, leží na bruchu, má to nejako, leží na chrbte, má to zase trošku inak. Takže teraz sa vlastne budeme zameriavať na to, keď jedna strana, táto je vyššia ako druhá. Keď si to dáte vlastne na tie hroty pánvy, tak jedna strana je vyššia ako druhá. Alebo teda, že máte pocit, že túto techniku vám treba spraviť. Takže tá technika je taká, že ten človek takto leží, dá si ruky za hlavu. Ja si ho takto otočím. Keď sa mu začne dvíhať bok, vidíte, už je ten bok, už sa dvíha, uvoľní, tak mu chytím a na ten bok takto, teraz toto ťahám tu a ten bok tlačím tam. Robím toto. Na konci tej hybnosti, úplne na konci uvoľnenej hybnosti, robím toto. Dobre, na druhú stranu. Takže zase idem takto, až keď sa mi začne ten bok dvíhať, vidíte, už sa mi dvíha, zatlačím si na to, aby tam ešte bol priestor na to, aby sa mohol potlačiť. O čo myslíte to, že to? Čo? Som cítila, že to. No, výborná technika, veľmi odporúčam. Potom vlastne, čo potrebujete si na tej pánve všimnúť? Ako je stojí, ako je vláhu na bruchu, to sme sa učili, to viete. Alebo to si môžeme tiež pozrieť, vláhnem si na bruchu, aby sme išli postupne. Takže stojí to viete, to ovládate dokonale. Ľahu na bruchu si idete a lopaty pánvy si takto si oprete prsty a pozeráte sa zase na aký máte rovno. Keď je to takto, alebo takto treba riešiť. Takže tu je to, vyzerá, že to je v poriadku rovno. Kebyže to je niečo s tým, tak technikou rovno. Toto zo spodu, z vrchu do kríža. Laškaj si na chrbát teraz. Tá pánva ju napravíte a skontrolujete ju odtiaľto a zrazu zistíte, že pánva nie je. Zrazu zistíte, že pánva nie je rovno. Takže tá pánva, napríklad táto strana je vyššie, tak si to chytíte tak, že musíte ísť, keď chcete mať dobrú stabilitu, musíte ísť pod spodné prádlo, takže idem pod spodné prádlo, chytím si to za kožu, aby som mal dobrú vlastne stabilitu. A teraz vlastne toto ťahám hore a toto robím. Hej? Takto. Veľmi jednoduchá vec. Zase, skontrolujem si to. Áno, je to v poriadku. Daj sa na brucho. Toto je veľmi zásadná vec, alebo vieš čo, poď sa presí, ešte si vidíme. Toto sú sakroiliakrálne spojenia. My kontrolujeme tú pánvu, či takto môže byť. Keď je otvorená, tu sú hore lopaty pánvy, tá pánva môže byť takto ešte. A to nám neovplyvní to, že vlastne tuto máme, keď my kontrolujeme tieto dva body, tie dva body sú dobré, ale toto nie je dobré. Takže to sa kontroluje tak, vláhni si na brucho, že si to vlastne, tu si to položím, tie prsty, a presuniem si ich na začiatok lopaty pánvy, pretože to potrebujem teraz zistiť. A teraz sa pozerám na začiatku pánvy, že ktorý prst má. Keby som to mal takto, tak je jasné, že túto stranu musím robiť. Hej, viete, o čo tu ide. Robí sa to tak, že chytím tú nohu, takto si ju zdvihnem, a opravím si ju o seba, trošku bližšie, opravím si ju o seba a zase toto sa mi začne dvíhať. Teraz sa mi to začalo dvíhať a ja si tlačím nie tu na sakroiliakrálne spojenie, ale na ten začiatok pánvy, kde vlastne sme to diagnostikovali. Takže tuto si zdvihnem, zatlačím to a tým pádom to dostanem z tejto pozície. Takže toto je technika, ktorá vlastne sa používa, keď diagnostikujeme tento nesprávnu pozíciu pánvy ako tak.
Dobre. Ukážeme si, ako sa napravia jazdovka. Vlastne to, ako to bolo, ty si mal z hrdlo, čo si bol si tedy prechladnutý, alebo čo, keď ti to tak dobre zabralo, čo si mal? Keď som ti to robil a povedal si, výborné, to sa musím naučiť, bude to na kurze. Zapálené mandle. Keď som ti to spravil, čo sa stalo? Odišlo to. Ako rýchlo? Hneď. Okamžite bolo po bolesti. Ešte vlastne tá sliznica bola taká, akože natiahnutá, jak by som povedal, no ale na druhý deň už nebola, už sa stiahla. Takže pri atakoch hrdle môžete tomu veľmi dobre napomôcť, keď urobíte niečo s tým hrdlom ako taký. Keď je tam samozrejme bakteriálny infekt, alebo vírusový infekt, alebo niečo, hlavne bakteriálny, samozrejme, on to musí ten svoj priebeh si naplniť, ale dá sa to veľmi... Ja som to robil už jednej kamarátke aj na ulici, mala bolesti hrdla, že kde ide s tým, však keď to spravím. Na ulici sa mi to spravilo, bolo to okamžite v poriadku tiež. Takže pri nejakých problémoch s hrdlom, alebo mal som prípad, keď nezatvárala dobre záklopka a dievčate veľmi bolo cítiť z úst. Respektíve viacej takých prípadov, ale veľmi výrazne to bolo u jedného dievčaťa, neviem koľko mala rokov, asi 12 alebo koľko, ale tak, že rodina s ňou nechcela byť. Hej, že vyslovene to bolo veľmi nepríjemné. Po jednom raze sa jej to zavrelo a pekne fungovalo a už to bolo v poriadku, takže... To môže aj neurobiť. Hej, to nie je také jednoduché, vieš. Jednoduché vtedy, keď to ide výborne, vieš, u toho dievčaťa, a bola jedna zase, čo si pamätám, jej to išlo asi na tretíkrát, ona mala s tým takisto také dievča, mladé, 25-30 ročné, ale to nebolo také jednoduché. Takže keď chcem robiť jazdovku, potrebujem mať takto hrdlo. A tu si potrebujete uvedomiť jednu vec. Toto všetko, keď je vlastne problémom, tak je to zapadnuté. Je to jednak zapadnuté dole a zapadnuté smerom tam. Dvoch smerom. Takto a smerom tam. To znamená, tieto dve veci potrebujete uvoľniť. Takže robí sa to tak, že si zachytím to tu, tu by mala byť tá jazdovka, tá kostička, takže za ňu sa zachytím. Takýmto spôsobom, ako keď robíme maternicu, alebo ako keď robíme koleno, jablčko, tak takým spôsobom uvoľňujem tu vlastne tie štruktúry v tom hrdle až tu, dostanem sa až tu, toto robím jedno, toto druhé a dostanem sa až tu hore. Toto je jedna vec, kde to krásne odľahčí a tak sa to začne to byť celé prítomné. A druhá vec je, že sa to robí ešte takto, cez kožu. Sa to vyslobodzuje sa to z toho zapadnutia. Takže toto takisto je významné. Významné sú aj tie, čo som vám tlačal, pretože tie ovplyvňuje hrdlo, mandle a tú situáciu hrdla ako takú. A sú cysty okolo štítnej? To je zase štítna žľaza, sú tu tie dva body, čo som spomínal, tieto dva body tu, masa štítnej žľazy a hlavne uvoľniť cez srdíčko. Cez srdíčka, keď je zapuchnutá jednoduché, tak sťahuje sa ten stredný rozdiel na stredu, sa stlačí na štítnu žľazu. To je hlavné a potom, keď toto všetko je a stále ten problém pretrvá, tak už potom sa robí hormálny systém a tak už sa to robí jemnejšie, tam sa ihly používajú. Napicháva sa štítna žľaza ihlami, ihlou teda, tak pýcha sa, aby to vlastne sa zobudilo, lebo všetko, čo vlastne nefunguje, síce štítna žľaza býva buď hyperaktívna alebo malaktívna, ale samozrejme je to nesprávne fungovanie v každom prípade ako také, takže ho potrebujeme zharmonizovať. Niektoré tie bylinné lieky, napríklad ja to viem o imele, vysoký tlak znižuje a nízky zvyšuje. Takže my potrebujeme toto robiť. Hej, to, čo je potlačené, potrebujeme zdvihnúť a to, čo je príliš aktívne, potrebujeme upokojiť. Takže asi na to je vhodné. Dobre, poďte si to, ak chcete teda, kto chce, môžem s tým hrdlom, to dobre, ďakujem ti pekne.